tejto chvíli sa začalo tretie finálové stretnutie futsalovej Loto Extraligy medzi Slovmatikom Fofo Bratislava a Akrosom Pinerola. Po dvoch dueloch je stav na zápasy vyrovnaný 1-1. Obhajca majstrovského titulu Slovmatik hrá v oranžovo-čiernych dresoch, zľava doprava Akros Pinerola v modrých. Na ľavej strane teraz pri lopte Peter Haľko a časomer ukazuje 30. sekundu a Milan Herko, brankár Akrosu, sa drží za hlavu, pretože pomerne z diaľky z ľavej strany pustil ľahkú loptu za svoj chrbát a to znamená, že v prvej minúte stretnutia sa Slovmatik ujíma vedenia 1-0. Tak to je studená sprcha pre zverencov Branislava Škoreca, ktorí tento úvod stretnutia nezvládli. Bola to chyba Milana Herka, možno ešte nekoncentrovanosť v úvodných sekundách, možno jeho spoluhráči boli ešte mysľou v šatni. Nič to nemení na fakte, že Slovmatik od 30. sekundy vedie 1-0. Dnešné stretnutie vedie rozhodcovská dvojica Miroslav Ježik, Mário Belavi. Do športovej haly Mladostu v Bratislave prišlo približne 400 divákov. Poďme teraz k zostavám jednotlivých tímov. Najprv Akros Pinerola, keďže tento tím je v zápise uvedený ako hostujúci. S číslom 1 Milan Herko, ktorý už v 30. sekunde inkasoval gól. S 12. náhradný brankár Dalibor Repa. So 4. Adrian Filan, 5. Marek Mikulišin, 6. Ľubomír Adámek, 7. Marek Paštrnák, 8. Patrik Chamila, 9. Samo Marušinec, 10. Martin Cintula, 17. Jan Jančo, 23. Adam Zdráhal, 25. Martin Štila, 27. Tomáš Hájek a 84. má kapitán hostujúceho týmu František Šporánek. Trénerom je Branislav Škorec. Tréner Jan Janík sa bude v dnešnom zápase spoliehať na túto zostavu s číslom 1 Mário Gašparovič, s číslom 12 Peter Brndiar, ktorý nastúpil od úvodných sekúnd, ale k tomu sa ešte dostaneme. 3 Dušan Rafaj, 5 Matúš Kijovský, 6 Tomáš Drahovský, 7 Gabriel Rik, 8 Attila Fehervári, 9 Peter Kozár, 10 Ladislav Mikita, kapitán Slovmatiku, 11 Peter Haľko, ktorý 30. sekunde otvoril skóre dnešného zápasu. 14 Martin Rejžek, 15 Marek Bahna, 16 Gabriel Bartošek a 17 má Anton Brunovský. V prvom vzájomnom stretnutí Akros zvíťazil po predĺžení 3-2 a ujal sa vedenia vo finálovej sérii. V druhom zápase už ale boli úspešnejší hráči Slovmatiku, ktorí ho vyhrali jasne. 5-1 do streleckých listín sa z domáceho týmu zatiaľ zapísali 5 hráči s jedným gólom Matúš Kijovský, s dvoma Tomáš Drahovský a Ladislav Mikita. Po jednom dal Gabriel Rik a Peter Haľko, ten ale má už dnes na konte druhý gól. To znamená, že sa vyrovnal v streleckej efektivite svojim spoluhráčom Drahovskému a Mikitovi. Akros v doterajších stretnutiach zaznamenal 4 góly, keď dvakrát prekonal gólmana súpera Marek Paštrnák a po jednom pridali Samo Marušinec a Tomáš Hájek. Keď som spomínal v úvode stretnutia, že v bránke domáceho tímu nastúpil s 12-kou Peter Brndiar, tak tréner Jan Janík zareagoval aj vzhľadom na ten druhý finálový zápas, keď Slovmatik vyhral 5-1. Peter Brndiar podržal svoj tím a tak Mário Gašparovič úvod zápasu sleduje zatiaľ z lavičky.
Obaja tréneri začali s úvodnými peťkami ako v predchádzajúcich stretnutiach. Akurát Branislav Škorec poslal na palubovku Martina Cintulu, ktorý sa vo finálovej sérii objavie prvý raz. Z diaľky rozohrá Anton Brunovský, ale vyzerá to na priamu strelu na Milana Herka. Ten s ňou nemal veľké problémy. A tak akcia môže začať u hráčov Pineroli, ale Filan si neobhodil brániaceho hráča a tak lopta v aute, ktorú rozohrá s číslom 7 Gabriel Rik. Brunovský po diagonále cez celé stretnutie hľadal na ľavej strane svojho útočníka, ale k lopte sa nedostal a tak lopta u Tomáša Hájeka. Tomáš v prvom zápase rozhodol práve gólom v predĺžení o víťazstve Akrosu nad Slovmatikom. 3-2 bolo to prvé víťazstvo tohto družstva v tejto sezóne. Prudká strela z ľavej strany kapitána Akrosu Františka Šporáneka a perfektný zákrok Petra Brndiara. Tak teraz pri lopte dve sedmičky z oboch tímov, ale loptu vyváža Drahovský. Akcia opäť začína u Antona Brunovského. Striedanie v domácom tíme. Dobre, Dušan Rafaj, obranca Slovmatiku. Opäť z ľavej strany, podobne ako v prvej minúte, tentoraz chcel sa dostať do útočného pásma Ladislav Mikita, kapitán Slovmatiku, ale skončil na palubovke a tak faul brániaceho hostujúceho hráča prerušil túto útočnú aktivitu hráčov oranžovo-čierny dresok. Akros po tom inkasovanom gole sa príliš nestiahol do obrany, pretože nerad by opakoval chyby z úvodu druhého stretnutia, keď takisto začal brániť od úvodných sekúnd a na to doplatil. Válko na dvakrát. A po dlhšom čase opäť pri lopte Milan Herko. Desiatkou Martin Cintula. Teraz dobre zabránil prihrávke Dušana Rafaja. Martin nastúpil v základnej peťke. A uvidíme, či ten herný výpadok z posledných týždňov sa prejaví. Teraz pozornosť. Herka vyskúšal tvrdou strelou Rafaj. Skore sa nemení, stále 1-0 pre Slovmatik. Pri tých rozohrávkach Akrosu Slovmatik napadá jeho hráčov už pred brankou Milana Herka a Akros má veľké problémy, aby tie útočné akcie sa dostali vôbec na polovicu Slovmatiku. Veľa akcií Slovmatiku ide práve po tej ľavej strane.
Tento raz ale strela, ktorá mierila do pravého horného rohu, išla možno pol metra vedľa. Tak túto loptu Filan nemohol dobehnúť. A Peter Brndiar môže v kľude rozohrať akciu svojho tímu. Pre loptu si prišiel Peter Kozár, Univerzál, Slovomatiku. A už sa presunul na svoj post na pravej strane. Tu je Gabriel Rík. Až traja vysunutí hráči Akrosu takmer na svojej polovici. Brunovský. To bola lopta medzi troch hráčov v modrom drese a tí nemali problém odstaviť útočníka Slovmatiku. Tak teraz, čo chýbalo tejto nahrávke, aby sa k zakončeniu dostal Ľubomír Adámek a ohrozil Petra Brndiara. Stav sa však po tejto ojedinelej akcii Akrosu nemení stále. Slovmatik vedie 1-0. Tak tento raz si Adam Zdráhal pomohol rukami a napriek piskotu fanúšikov Akrosu žltá karta pre Adama Zdráhala. Pozeráme sa na Tomáša Drahovského, ktorý v druhom stretnutí strelil dva góly a potvrdil víťazstvo svojho tímu 5-1. Technická rozohrávka na ľavú stranu, ale prenesený pas do územia nikoho. Šporánek len vrátil loptu pred Milana Herka. Opäť kapitána Krosu. Prakticky všetci štyria hráči v oranžovo-čiernych dresoch boli na polovici súpera a to využil na pravej strane František Šporánek. Bola to pekná akcia z pravej strany a jeho strela len o niekoľko centimetrov minula pravú žrť Brndiarovej bránky. Bol to pekný moment hostujúceho tímu. Chýbalo mu len presné zakončenie. No a tento raz zvyšuje Slovmatik gólom Antona Brunovského na 2-0 v 7. minúte a 59. sekunde, keď najprv Tomáš Drahovský popri vybiehajúcom Milanovi Herkovi dostal loptu za jeho chrbát a už Tono Brunovský nemal najmenší problém zvýšiť na 2-0. Tak pomaly, ako keby sa nám opakoval scenár z druhého finálového duelu, keď Akros vtedy už v 7. minúte prehrával 0-2. Teraz je to pre zmenu o minútu neskôr. A opäť stredom poľa akcia Slovmatiku, ale obranný zákrok hráča Pineroli nebol posúdený ako faul. Slovmatik s prehľadom kontroluje hru, neponáhľa sa, má dvojgólový náskok v úvode zápasu a tak tréner Jan Janík môže byť do týchto chvíľ s výkonom svojich zverencov spokojný. Marušinec v útoku stratil loptu a na palubovke sa to ešte snažil zachrániť Adam Zdráhal, ale lopta v aute.
štvorica hráčov, ktorá nastúpila od úvodných sekúnd, čiže tá základná štvorica Slovmatiku, i preto si Akros musí dávať veľký pozor, pretože útočná sila tohto štvorlístka je obrovská, ide vlastne o reprezentantov Slovenska a to hovorí samo o sebe. Keď už sme pri reprezentácii, tak v tíme Akrosu na nominačné stretnutia 4. a 5. júna proti Maďarsku je len Marek Mikulišin. Filan nevyužil pošmyknutie sa Rafaja pred Brndiarom, ale zblokovaná strela skončila v aute a akcia Akrosu začne práve pri rozohrávke Zdráhala. Tak teraz si síce strela Mareka Mikulišina nenašla cestu do súperovej siete, ale tento pokus vyzeral nádejne. Zatiaľ sa však hráči Akrosu nedostali do tak povediac 100% príležitosti, čo teraz vymyslí Filan. Rýchla akcia na druhej strane a Slovmatik sa dostáva do vedenia v 10. minúte a 17. sekunde, keď druhý gol v dnešnom stretnutí striela Peter Haľko, ktorý ideálne dostal prihrávku od Dušana Rafaja a nemal najmenší problém prekonať golmana Akrosu. V 11. minúte Akros prehráva trojgólovým rozdielom 0-3, keď dva góly zaznamenal Peter Haľko, ale odpoveď prišla už o niekoľko sekúnd, keďže my sme sa so strihom dostali do 16. minúty zápasu a kapitán Akrosu František Šporánek z bezprostrednej blízkosti znižuje na 1-3. František Šporánek sa poprvý raz v tejto finálovej sérii zapísal do streleckej listiny. Dostal ideálnu nahrávku a tento skúsený hráč už vedel, čo spraviť s touto loptou. Tak pre Akros je to už trošku veselšie, i keď samozrejme stále prehráva o dva góly. Takže od 16. minúty aj na radosť fanúšikov Akrosu sme videli, tak povediac, gol v sieti Slovmatiku. Povedal som, že do športovej haly Mladosť prišlo približne 400 divákov. Keď to tak vezmeme, že je to mestské derby, tak povedzme si, že 200 divákov je zo Slovmatiku a 200 z Akrosu. Teraz sa rozčuluje Adam Zdráhal nad verdiktom rozhodcov a oddychový časy v tejto chvíli vybral tréner Jan Janík. Tréner Slovmatiku Jan Janík začínal pred futsalom aktívne s futbalom, prešiel prakticky všetkými mládežníckymi kategóriami Interu, v dorasteneckom veku prestúpil do Slovana a Bratislava. Po skončení štúdií na FTVŠ so špecializáciou futbal 7 rokov trénoval žiacke družstva a napriek trénerskej A licencii vo futbale zakotvil na radosť funkcionárov Slovmatiku napokon pri futsale. Pokyny na obohlavičkách. Ťažšie to má určite Branislav Škorec, pretože jeho mužstvo prehráva 1-3.
Tak po oddychovom čase môže rozohrávať Tomáš Drahovský. Ešte obrana Akrosu musí ísť ďalej od lopty. Ešte tam na brankovisku celý jeden hráč Slomatiku a tvrdá strela do ľavého stehna Patrika Chamilu. Verme, že bude pokračovať naďalej v hre. Prakticky stal pri ľavej žrdi a zabránil Drahovskému zvýšiť na rozdiel 3 gólov. Peter Kozár si nabehol do voľného priestoru, ale lopta sa k nemu nedostala. Napriek tomu Slomatik zostal pri útočení. Gabriel Erik skončil na palubovke a pri lopte jeho tým. Matúš Kijovský hľadal pred bránkou Antona Brunovského, ale bola to dlhá lopta. A tak obranca Slomatiku prišiel neskoro. Možno centimetre delili Antona Brunovského, aby v dnešnom zápase zaznamenal už svoj druhý gól. Práve sa pozeráme na Matúša Kijovského, ktorý pred pár sekundami sa rozhodol nahrať voľnému spoluhráčovi miesto toho, aby sa snažil sám ohroziť bránku Milana Herka. Ešte úprava hracej plochy, pri ktorej asistuje rozhodca stretnutia a pri lopte dvaja hráči Akrosu vidíme, kto bude rozohrávať. Je tam Adrian Filan, ale napokon sa rozbieha Adam Zdráhal, ktorý len trafil braniaceho hráča. Tak tentokrát to bol Tomáš Hájek. Ladislav Mikita pre istotu loptu za brankovú čiaru do autu a pochvala od Petra Brndiara. Ladislav Mikita kontroloval túto loptu a hlavičkou poslal do autu. Teraz Filan, Tomáš Hájek. Tieto lopty z diaľky po zemi ťažko prechádzajú až pred golmana Slomatiku. Väčšinou končia na vale obrany hráčov v oranžovo-čiernych dresoch. Po gole Františka Šporáneka ako keby sa Slomatik trošku viac zameral na obranu. Akro sa snaží dať ten dôležitý kontaktný gól. Ale pri lopte opäť Slomatik. No a teraz strela do brvna bránky Akrosu. Jej autorom bol Peter Kozár. Peter bez prípravy to dobre vymyslel a len niekoľko centimetrov chýbalo k tomu, aby tá lopta skončila v Herkovej sieti. V 19. minúte sa teda skóre nemení. Stále Slomatik vyhráva 3-1.
Koránek. Martin Cintula, ale ten sa snažil popri Dušanovi Rafajovi prekvapiť Brndiara. Chýbali minimálne 2 metre. Tak diváci do týchto chvíľ videli 4 góly, 3 bránke Akrosu, 1 sieti Petra Brndiara a do konca prvého polčasu zostáva necelá minúta. Tak uvidíme, či tento stav bude svietiť na ukazovateli aj cez prestávku, alebo ešte niektoré z mustiev niečo vymyslí a prekvapí svojho súpera v záverečných sekundách prvého polčasu. Cintula tesne bránený. Peter Halko ukazuje, že rád by rozohral túto loptu a rozhodcovia mu dali za pravdu. Najprv si po ňu ale musí sám prísť. No a tejto chvíli ostala obrana zaskočená, keď v 19. minúte a 42. sekunde v páde kapitán Slomatiku Ladislav Mikita zvyšuje na 4-1. Tak ako som povedal v úvode dnešného stretnutia, že hráči Akrosu zaspali tých úvodných 30 sekúnd, tak teraz to môžeme povedať o tých posledných 15 sekundách, pretože pred Milanom Herkom bol aj obranca a napriek tomu dovolili Ladislavovi Mikitovi skórovať. Slomatik sa tak v záverečných sekundách prvého polčasu dostáva do trojgólového vedenia 4-1. V tejto chvíli sa končí prvý polčas. Slovmatik Fofo Bratislava vyhráva nad Akrosom Pinerola o 3 góly 4-1. Gabriel Rix sa stal pred niekoľkými týždňami futsalistom roka 2013. Gabi, prekvapila ťa tá nominácia a napokon aj to víťazstvo? Tak mňa určite veľmi prekvapila táto nominácia vôbec a víťazstvo, veľmi ma to prekvapilo. V spoločnosti takých hráčov, ako je Petr Kozár, Peťo Hajko, aj Duško Rafaj, všetci ostatní vynikajúci hráči. Dá sa povedať, že pri tom víťazstve ti pomohol kolektív Slomatiku, pretože tam je 10-12 reprezentantov? Určite áno. V prvom rade je Slomatik a v druhom rade aj Tango Brno, kde som minulú sezónu pôsobil. Touto cestou som sa aj chcel poďakovať veľmi pekne. Čo pre teba znamená tento úspech, pretože v tejto finálovej sérii obhajujete majstrovský titul, ale predsa len futsalista roka, kladeš to na inú priečku? Tak je to moje zatiaľ najväčší úspech, aký som kedy dokázal. A ideme ďalej, takže budem sa snažiť spraviť čo najviac, či už na palubovke, alebo či už pri rozvoji futsalu, takže ideme ďalej. Strihom sme sa preniesli do druhého polčasu. Vy ste videli rozhovor s futsalistom roku 2013 Gabrielom Rikom, slovenským reprezentantom, obrancom mužstva Slovmatik Fofo Bratislava. Po 20 minútach práve jeho tím vyhráva nad Akrosom o 3 góly 4-1 a je na najlepšej ceste k zisku druhého víťazstva v tejto
finálovej sérii. Drahovský nemohol rozohrať akciu, pretože ju prerušila píšťalka rozhodcov. A loptu si stavia Tomáš Hájek. Ešte porada s Františkom Šporánekom, kapitánom tímu. Tak Ferolen posunul loptu Tomášovi, ale zostanú pri lopte. Martin Cintula, spomínali sme ho, že len v tomto treťom dueli poprvý raz nastúpil vo finálovej sérii a teraz vyskúšal pozornosť Petra Brndiara. Mário Gašparovič, gólman Slomatiku, do týchto chvíľ ešte do bojov nezasiahol. Ako sme spomínali, Jan Janík v tomto dueli uprednostnil práve herné majstrovstvo brankára s číslom 12. Zachytená prihrávka a čo urobí s loptou Peter Hajko? No, najlepšie, čo mohol v 24. minúte a 43. sekunde s prehľadom popri vybiehajúcom Milanovi Herkovi zvyšuje na 5-1. Tak Peter sa v dnešnom zápase dočkal hetriku. Bol to najlepší strelec základnej časti v tomto súťažnom ročníku s 20 gólmi a tak nie sa čomu diviť, že postupne mu tá strelecká forma graduje v týchto finálových stretnutiach. Takže Peter Hajko po góloch v 1., 11. a 25. minúte zaznamenáva tak povediať svoj finálový hetrik. Lopta v aute od hráča v oranžovo-čiernom. Tak 5 gólov v sieti Akrosu určite nie je dobrá vizitka obrany tohto tímu a navyše sa musia braniť, pretože Peter Kozár z pravej strany našiel úplne voľného Ladislava Mikitu a ten v 26. minúte zvyšuje na rozdiel 5 gólov, 5-1. Patrik Chamila aj Marek Pašternák prišli neskoro. A tu sa pozeráme na strelca gólu, kapitána Slomatiku. Laco pred týmto zápasom mal na svojom konte 2 góly vo finálovej sérii. No a teraz pridáme ďalšie 2. V 19. minúte a 42. sekunde kapitán Slomatiku zvyšoval na 4-1. Peter Hajko upravil v 25. minúte na 5-1 a teraz opäť Mikita
26. minúte dal 6. gól Slovmatiku. Akros v druhom polčase inkasoval hneď v úvodných minútach dva góly a tu vidíme v pozadí Tomáša Hájeka s kapitánom Františkom Šporánekom a ako by rozmýšľali, čo v nastávajúcich minútach stretnutia, pretože prehrávať 1-6 v 25. minúte ešte nemusí byť konečným výsledkom. Cintula. Pašternák mu vráti loptu. Keď sme spomínali strelca gólu Petra Haľka, ktorý zaznamenal hat-trick v dnešnom zápase, tak ja len pripomeniem, že v slovenskej reprezentácii v drese proti rakúskemu Rosa Viedeň 12. februára Peter Haľko zaznamenal 6 gólov, keď Slovensko zvíťazilo v Bratislave 15-0. Aby sme neukrivdili ani Marekovi Bahnovi, tak on proti Rakúšanom dal hat-trick. Drahovský. Sprava Gabriel Rik. Trošku si dal prihrávku na dlhú nohu a Herko bol pri nej skôr. Opäť Gabi. A len do Milana. Tentoraz sa rozčuluje sám na seba, ale Milan Herko vybehnutím dobre zmenšil strelecký uhol. A tentoraz sa skóre nemení. Stále o 5 gólov. 6-1. Pozor na svojej polovici. Gabriel Rik. A všetko zachraňuje František Šporánek. Teraz má loptu. Tak veľmi pekná akcia z pravej strany, pri ktorej bol práve kapitán František Šporánek, ktorý gestom ďakuje svojmu spoluhráčovi a po druhý raz v tomto stretnutí sa mohli hráči Akrosu radovať, ale tá lopta minula ľavú žrd len o niekoľko centimetrov, takže stále je to nezmenené. 6-1 pre Slovmatik, ale bola to jedna z mála individuálnych akcií Akrosu, ktorá zaváňala gólom. Drahovský, pri ňom Pašternák. Túto prihrávku však Peter Haľko nemohol dobehnúť. Fanúšikovia Akrosu viac menej už len s povzdychom sledujú hru svojho mužstva, pretože dostať sa do zápasu proti obhajcovi titulu za tohto stavu je prakticky nemožné. Adam Zdráhal. Matúš Kijovský sa vysúva až pred bránku súpera. Teraz z pravej strany strela po zemi, s ktorou Peter Brndiar nemal problémy. Tak zatiaľ, čo v prvých dvoch finálových stretnutiach
Slovomatik zaznamenal 7 gólov v tejto chvíli v treťom dueli. Vyhráva v končiacej sa 28. minúte už 6-1. Tentoraz strela Petra Haľka skončila v tvári brankára a krosu, aj preto rozhodca sa prišiel uistiť, že Milan môže ďalej v hre pokračovať bez ošetrenia alebo prípadného striedania. Sme spomínali slovenskú reprezentáciu, tak len dodajme, že v dňoch 4. a 5. júna odohrá prípravné zápasy v Maďarskom more s domácou reprezentáciou a v nominácii trenéra Marcosa Lópeza sú až 13 hráči Slovmatiku po jednom zakrosu FTVŠ Bratislava, makrotímu Žilina a Sparty Praha. Ideálny pas na pravú stranu. Nie zo všetkého však. Hráči Slovmatiku môžu streliť gól. Pašternák si pohybom pýtal loptu, ale rozohrávajú Mikurišin. Samo Marušinec ide striedať. Mikurišin takisto. Branislav Škorec robí aj zmeny v zostave, ale nič to nie je platné. Jeho mužstvo v tomto zápase ťahá za kratší koniec. Dalo sa to aj predpokladať. Tá výhra v prvom finálovom dueli 3-2 po predĺžení bolo obrovským prekvapením. Tentoraz strela z ľavej strany nad Herkovú bránku a opäť úprava hracej plochy. Povedzme si, že slovenská reprezentácia, ktorej gro tvoria hráči Slovmatiku, zohrala doteraz 4 prípravné stretnutia s rakúskym tímom Rosaviedem. To už sme spomínali, ale ja túto myšlienku dokončím až neskôr, pretože v 30. minúte a 43. sekunde Peter Kozár pohotovou strelou medzi dvoch brániacich hráčov Akrosu zvyšuje na 7-1. Ani jeden z hráčov v modrých dresoch nezabránili Petrovi presne zakončiť a Milan Herko bol v pozícii, kedy už veľa s tou loptou nemohol urobiť a tak je tu už 6 gólový rozdiel a výsledok 7-1 pre Slovmatik. Možno v nasledujúcich minútach budeme už len počítať góly sieti Akrosu. Rád by som sa mýlil, pretože aj kvôli fanúšikom, ktorí prišli sem do športovej haly Mladosť, by bolo dobré, keby ich mužstvo aspoň nejaký ten gól ešte strelilo. Dokončím myšlienku. Slovenská reprezentácia v januári sa stretla s talianskou reprezentáciou na Apeninskom polostrove. V prvom zápase sme prehrali 0-3, v druhom 1-3, keď jediný gól nášho mužstva dal
Papajčík. No a potom posledný prípravný zápas slovenskej reprezentácie bol v Brne, kde naši zvíťazili nad českým FC Tango 5-1. No a teraz Marek Paštrnák, ktorý vo finálovej sérii zatiaľ zaznamenal 2 góly, sa nepresadil z očí v oči Petrovi Brndiarovi, bol príliš blízko a tú loptu už nevedel poslať, či už vedľa gólmana súpera, alebo ho prehodiť. Škoda tohto momentu samozrejme pre fanúšikov Akrosu, predsa len už to mohlo byť aspoň zo štatistického hľadiska trošku lepší výsledok. Stále 7-1 a zostáva to aj po tejto strele Martina Rejžeka, ktorý si nabehol medzi dvoch brániacich hráčov a minul Herkovú bránku. Malá domov, tak povediac, do rúk Petra Brndiara. Marek Bahna, ktorého sme spomínali, že proti Rose Viedeň slovenskej reprezentácii zaznamenal hetrik. No a je tu 32. minúta a 30. sekunda a je tu striedanie v tíme Slomatiku medzi tromi žrďami, tak na lavičku odišiel Peter Brndiar, ktorý do týchto chvíľ podržal svoje mužstvo. Treba povedať, že veľa práce nemal a na jeho miesto prišiel práve Mário Gašparovič, ktorý v druhom finálovom dueli nemohol chytať kvôli trestu. Tak Mário sa dostal na palubovku na zvyšných 8 minút, pretože ťažko predpovedať, že by v tomto zápase sa vôbec predĺžovalo, takže tréner Jan Janík dal šancu aj Máriovi. A opäť je tu nádherná akcia Slovmatiku, tak povediac, na jeden dotyk a Martin Rejžek sa dostal k prihrávke a pod žrť zvyšuje na 8-1. Martin nešpekuloval, čo s tou prihrávkou urobiť a sám z očí v oči Milanovi Herkovi zvyšuje, takže v 33. minúte vyhráva Slovmatik o 7 gólov 8-1 a hráči Akrosu už by najradšej videli rozhodcov ukončiť tento pre nich veľmi slabý zápas. Ako som spomínal, možno už budeme počítať len góly v bránke Milana Herka. Marek Bahna v 33. minúte a 35. sekunde zvyšuje na 9-1, keď obstrelil vybiehajúceho gólmana súpera a tréner Akrosu Branislav Škorec si vyžiadal oddychový čas, pretože takýto scénar určite tréner Akrosu nepredpokladal ani v najhoršom sne. Tu sa pozeráme na striedačku Akrosu a práve pohľad trénera a zúfale gestá na lavičke ukazujú, aká nálada vládne v týchto chvíľach na striedačke slovenského vicemajstra. Na druhej strane samozrejme úsmev na tvári Gabriela Bartošeka. Ešte podanie ruk s Gabrielom Rikom. Možno si hovoria, kto zaznamená 10. gól v tomto stretnutí. Pretože stále máme 34. minútu a zatiaľ sme videli
9 strelených gólov Slovomatiku. Cintula len nastrelil hráča súpera. Mário Gašparovič, o ktorom sme pred malou chvíľou hovorili, že sa dostal medzi tri žrde. Cintula z boku na Pašternáka a lopta na striedačke Slovomatiku. Z haly odišlo niekoľko fanúšikov práve Akrosu Pinerola po inkasovaní 9. gólu, ako keby nechceli byť prítomní v tých záverečných minútach a pozerať sa na to, aký výkon predvádza ich mužstvo. Je pravdou, že v základnej časti v prvom kole Akros prehral so Slovomatikom 0-9, ale predsa len je to finálová séria a určite iný duel ako v základnej časti. Jednoducho v druhom polčase po dvoch inkasovaných rýchlych góloch na 5-1, ako keby hráči Akrosu stratili sebavedomie. Hrajú odovzdane a je sa čomu diviť, že Slovomatik nemá problém zvyšovať náskok. Hráči v oranžovo-čiernom trošku zvýšili aktivitu po tom 9. góle. A ako keby sa núkali na ten 10., ktorý samozrejme veria, že príde. Prirodte Mikita. Peter Halko. No a Peter Kozár len odovzdal loptu na striedačku Akrosu. Peter Halko zaznamenal v tomto stretnutí už 3 góly, takže má na svojom konte hat-trick. Kamila ako sa veľmi nevysúva, ako keby ťahal čas a bol rád, že zatiaľ neinkasoval do svojej siete 10. A teraz prekvapený Mário Gašparovič, pretože Petra Halka, ktorého sme pred malou chvíľou spomínali v súvislosti s jeho hat-trickom, zaznamenáva 4. gól, ale prvý do vlastnej siete, takže 36. minúte a 6. sekunde stretnutia Peter Halko si do štatistiky tohto stretnutia zapíše vlastný gól. Mário Gašparovič zostal ako obarený. Peter Halko, aby sme mu nekrivdili, chcel dostať loptu do bezpečia pred útočníkom Akrosu, ale dostal ju paradoxne za chrbát svojho gólmana. Takže Akros si do štatistiky zapísal druhý gól napriek tomu, že v streleckej listine bude z jeho mužstva zapísaný ako autor gólu len František Šporánek, ktorý znižoval v 16. minúte prvého polčasu na 1-3. Tak aj to sa určite vo futsale stáva a Peter Halko za tohto stavu si z takéhoto gólu ťažkú hlavu veľmi robiť nemusí. Tak vytúžená desiatka pre fanúšikov Slovomatiku prišla v 37. minúte.
stretnutia Gabriel Rik zvyšuje na 10-2. Hovorí sa, že víťazná zostava sa nemení, aj preto ostal Gašparovič v úvode na lavička. Vy ste nasadili Petra Brndiara. Áno, my sme si zhodnotili zápas, ktorý vlastne bol dosť nepríjemný, lebo sme prehrávali v sérii 1-0 a v tomto zápase sme teda vyhrali. Povedal som si, že áno, že je také pravidlo aj vo futbale, že víťazná zostava sa nemení. Spravili sme to aj tak, aj dneska a myslím si, že to bolo v poriadku. A od prvej minúty prakticky tým gólom, takým trošku prekvapujúcim, sa súper možno dostal do nejakého krču a my sme sa tak ako uvoľnili viacej a potom nám to najmä v druhom polčase začalo padať. Hovoríte, že prišiel krč súpera po tom úvodnom góle a vy už ste vlastne v 10. minúte vyhrávali 3-0. Áno, v 10. minúte bolo 3-0 a verím tomu, že Pinerole sa už potom ťažko hrá, predsa len tá kvalita, tá technická zdatnosť, taktická našeho mužstva je väčšia a mali sme ten zápas, dá sa povedať, pod kontrolou. To znamená, už v druhom polčase potom naozaj to bolo o tom, že sme navýšili ešte skóre, výsledok sa prikrášil, ale treba povedať, že napriek takémuto výsledku neoslavujeme, lebo hra sa na tri víťazné a nemôžeme si dovoliť jednoducho niečo podceniť alebo oslavovať, alebo si mysleť, že keď je 10-2, že ten posledný zápas, možno, áno, a veríme, že to bude posledný zápas, že to bude nejaká ľahká záležitosť, hej. To určite nie a v každom prípade sa veľmi zodpovedne pripravíme na ten budúci týždeň. Hovorí sa, že posledný krok je najťažší. Napriek tomu vy ste v posledných dvoch stretnutiach inkasovali len dva góly, ak nemyslíme na Petra Halka vlastný, takže tá defenzíva, s tou ste spokojní. Áno, ja ešte samozrejme, sú tam také maličkosti z hľadiska preberania hráča v tej zónovej obrane, tam niekedy to ešte zaškripe, ale v zásade si myslím, že áno, že robilo to superový problém, nevedeli celkom dobre kombinovať, mali sme to dobre postavené a aj toto asi bolo dosť dôležité, že každé víťazstvo sa začína od obrany a vlastne dneska sa to ukázalo, že základ je dobrá defenzíva a potom sa dá hrať buď na brejky, a dneska sme dali veľa gólov z brejkov, alebo do postavenej obrany. Takže dneska, s dnešným výkonom môžeme byť spokojní, ale opakujem, neoslavujeme. Napriek tomu, že v druhom polčase ste už viedli 7-8 gólovým rozdielom, niektoré vaše reakcie na lavičke boli emotívne. Vyplýva to z vašej povahy? Viete čo, je to finále a ja som možno pokojný celý rok v rámci základnej časti, ale keď už ide finále a je to derby, viete, a proste stále mám takú túžbu, aby chlapci hrali možno stále dokonalejšie, lepšie, aby niektoré veci nerobili. Každý gól, ktorý dostaneme, ma mrzí a možno to je tým finále. Gabi, ty si uzatváral zápas, strelil si 10. gól. Ako sa vám dnes hralo, pretože už 30. sekundy Peter Halko otvoril skóre a doslova zmrazil Pinerolu? Tak tam bola chyba, sa mi zdá, Miňa Herka, ktorý vynikajúco chytá celú sériu, aj celý rok. A vlastne išli sme do toho naplno, jak každý deň zápas a veľmi nám to pomohlo, ten prvý gol. A samozrejme aj všetky ostatné. Máte prvý mečbal vo finálovej série, po výsledku 10-2 asi ťažko predpokladať, že si to necháte ujsť už o týždeň. Tak každý zápas sa začína zo stavu 0-0 a určite to Pinerola nepustí ľahko, ale my ideme, aké by sa nič nedialo za 0-0, aké bola séria, takže ideme určite vyhrať. V treťom finálovom stretnutí Loto Extraligy hráči Slovmatiku Fofo Bratislava zvíťazili nad Akrosom Pinerola vysoko 10-2, po polčase 4-1. Zverenci Jana Janíka, tak o týždeň tu v športovej ale mladosť budú mať prvý finálový mečbal. S týmto konštatovaním sa s vami lúčim a pri ďalších športových prenosoch opäť dovidenia a do počutia.